Sme na pôde Technickej univerzity a tak, ako bolo povedané, práve technika je tým prepojovacím mostíkom medzi dobrou myšlienkou, medzi víziou a medzi tým, ako vytvoriť nástroj, ktorý túto víziu vie naplniť, realizovať, zmotniť ju do technického riešenia. A tak ako dvaja páni, na počesť ktorých sa dnes odhaľuje táto socha, aj Technická univerzita je miestom, kde vzniká veľmi široký priestor na to, ako nápady, myšlienky, vízie oživovať. A práve táto kinetická socha, ktorá bude za chvíľočku odhalená, je skvelým príkladom pohybu. Bez pohybu, bez progresu, bez dynamiky nie je možný žiadny pohyb. Ta socha je věnována dvěma opravdovým osobnostem, můžeme říct bývalého Československa, osobnostem, kteří po celý svůj život měli hlavu na správném místě a dovedli ji úžasně využívat pro svoje okolí. Můžeme jim za to jenom děkovat a jejich odkaz bude nejenom dnes, ale bude se pohybovat stále v čase dopředu. A přesto, že byla na mapě udělána nějaká čára, která prostě se nazývá hranice, tak si myslím, že jsme stále schopni prokazovat, že k sobě jakýmsi způsobem patříme, že máme k sobě velmi blízko a že spolu dokážeme velice účinně spolupracovat. Vážené dámy a vážení páni, vítame vás na Technickej univerzite. Každý prezident má svoje miesto, odkiaľ prišiel a kde sa chce dostať. Polovina lidí chodí bosa. 5% obyvatelstva je dobře obuto. Viete, mám pocit, že som prišiel z tej rozhaly dole, ako keby niekto mi chcel pripomínať, jak to bolo. Ste ma troška dojali, pretože ja si myslím, takých osobností na Slovensku je veľa, ale asi ja mám to šťastie, že neviem, ako ma vylosovali, alebo jak ste to robili. Dôležité je, že som tu a v takom spojení. My sme, verte mi, nechali tu kus krásneho strojárstva, kus krásnej mechatroniky, automatizácie, materiálov. V podstate niet odbornosti, ktorá by sa na tom monumente nemala priestor na podielanie. Samozrejme, že vidíte, že ono to bolo treba, my vieme namodelovať, my vieme o materiáloch, my vieme to uriadiť, ale nevieme vytvoriť tu krásne tváre, ktoré sú tu pred nami, kde chcem poďakovať majstrovi Leškovi. Dušou tohto diela je študent strojného inžinierstva, Samuel Kerekeš. Je mi veľkou že môžem byť pri odhalení takého veľkého diela, veľmi hlavne na strojníckej fakulte, lebo Tomáš Baťa to bola veľká osobnosť. Už tým, že sa nevystatoval a tým, že hovoril, že hlavne všetko jeho fabriky sú v ľuďoch a ľudia riadia jeho fabriky, preto je jeho úspech. A to isté si myslím, dielo Rudolfa Schustera je veľké, obrovské. Dielo, ktoré dokázal, je neuveriteľné. Čiže porovnávam ich oboch a beriem to ako československú vzájomnosť a československú veľkosť. Nerozlišujem teraz medzi Slovákom a Čechom, ale obidvaja boli veľkí muži a sú veľkí muži. Jeden sa na nás pozerá z hora a určite to tam pomáha riadiť,
a určite, alebo pomáha niečo tam a druhý tu pomáha riadiť stále, hej, na zemi. Pre mňa je to náhoda a prekvapenie, ale keď to už je, tak berem to ako fakt a budem to brať tak, že za mnou pôjdu druhý, že to je dobrý začiatok a budú aj ďalšie osobnosti, ale ja si myslím, že v mojom prípade je to predčasné. Mám síce 91, ale ešte som aktívny, píšem, fotografujem, filmujem, takže čakal som to keď, tak pozdejšie a vôbec nie, lebo na také kombinácia Baťa Šuster, to aj keď sme sa veľmi zblížili, tak to som nečakal. Ale to oni nevedeli. Keď to robili, o tých vzťahov našich nevedeli. Takže v tom je to prekvapenie. Pánom Tomášom Baťom, ktorý pôsobil v Kanade, keď som bol veľvyslancom, posledním československý prezident Havel ma tam poslal. No a pán Baťa prišiel za mnou, vy ste poslaní prezidentom Havlom, budete mať moju podporu. Po odovzdaní poverovacích listín pozval ma k sebe do vily na obed, zoznámil som sa s jeho manželkou, ktorá bola Švajčiarka, s ktorou som nemecky hovoril a už sme sa tak zblížili, že keď sa konali návštevy, tak vždy sme sa stretli. Ako primátor prišiel do Košic, tu otvoril predajnu, bol som tam, pasoval som ho za rytiera Košického hradu medzi prvými. Bol som na jeho 90-ke v Zlíne, keď oslavoval. A potom, keď zomrel, tak ma požiadali, aby som napísal jednu stať o mojich vzťahoch s pánom Baťom do knihy, ktorá vyšla v Česku. Takže potom, keď jeho manželka dostala čestný doktorát v Zlínskej univerzite, zás ma tam ona pozvala. Tak tu vidíte, že to prepojenie tam fungovalo. Máme x stretnutí v prezidentskom úrade, súkromné obedy s nimi, mojou manželkou. Takže to ozaj bolo také prepojenie. Viete, ja už neviem, ja som myslel, že to už umelá inteligencia vyrobila, ale autor povedal, že ešte nie, že ešte je to ich dielo. Takže myslím si, že je to niečo nové. Technická univerzita, tak berem to ako novinku, ktorá prvýkrát na Technickej univerzite v Košiciach. Tak prekvapený som, že za chvíľu to bude tak, že ani nebudeme vedieť, kde nás nahradia a vyrobia, hej. Ale toto je ešte taká skladačka, takže to ešte by som celé umelou inteligenciou nenazval.